Ja som mal na vysokej škole folkovú skupinu. Volali sme sa Lekvár. A po 6 rokoch, keď som spoznal Vierku, tak som pozýval, že poďme na lyžovačku do Lomnického sedla a ja zorganizujem koncert našej skupiny, nejaký taký reunión, ktorý sme nacvičili a po Prade sme ho potom zahrali. Takže jedna z piesní, ktorá tam odznela, je pieseň Sirius. A keď som ju spieval, tak som myslel na Vierku. Oh. Aj som jej to darovala. Ja som ťa požiadala, že by si to zaspieval doma. Je to taký vôbec rozpráv. Ale dobré.